A teraz, Gregorko, dáme môj macík? No. No, tak zarecituj môj macík. Šijem. Jam pomaličky košielku i novavičky a ty, mačko, ticho seď. Becem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku uvaríme kašu sladkú. A ty, Mačko, ticho seď. Becem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku uvaríme kašu sladkú. Tam Na samý kraj. Na mliečko i pozor. A po večeri kubky člapky jeme obe Blapky a potom ich dosucha ráčik vysúcha juj nehoda. veli. Kam ideš? No, Gregorko, však si nedorecitoval.